Meditácia Ľubomíra Stančeka. Ján 5:31 až 47. Božie diela skrze nás. Kristus Pán sa odvoláva na svedectvo, ktoré mu dáva Otec, a na Bohom inšpirované spisy Starého zákona. Hovorí: Ja som prišiel v mene môjho Otca, ako aj tieto skutky, ktoré konám, svedčia o mne, že ma poslal Otec. Každý z nás prišiel na svet tiež v určitom zmysle v mene Boha, aby vo svojom prostredí reprezentoval Božie myslenie, Boží plán, Božiu vôľu. Má to robiť svojimi dielami. Ak vznikli z lásky k Bohu a k blížnym, sú to Božie diela. Čiže Boh chce účinkovať skrze nás. Svätý Ignác Antiochijský napísal: Kresťan nemá moc nad sebou samým, ale ostáva k dispozícii Bohu. Ale veľmi často, miesto podriadovať sa Božej inšpirácii, miesto dovoľovať Bohu, aby nám dával krídla, ako kto si povedal, zavážim na nohách Pána Boha. Keď otáľame splnením povinností, alebo zanedbávame príležitosť konať dobro. Hovorí sa, sme kresťania. Ale nemožno byť kresťanom inakšie, ako keď sme sami darom, ktorý sa realizuje širokým otvorením sa voči druhému človeku a vôbec voči všetkým ľudským záležitostiam. Obeta Ježiša Krista na kríži, ktorá sa sprítomňuje pred našimi očami, je tým božským zázračným dielom, s ktorým prichádza k nám v mene svojho Otca. Pohľad na túto obetu má aj nás zapaľovať pre diela na božskú mieru. A pretože Boh je láska, teda nie je podstatné, ako veľa robíme či dávame, ale koľko lásky vkladáme do toho, čo robíme a dávame. Amen.